Čaute ľudia, moje meno je Oman TV a vítajte u nového videa. Pri tomto videu si pýtam 10 lajkov, nejaké 3 dislajky môže byť, ale 10 lajkov. A rozbieram novú sériu, ktorá sa bude volať nážel to, že je Selassie a ja si myslím, bude to príbehy zo svojho života. Neviem, jak to nazvať, nazvite to vy v komentároch, napíšte mi do komentárov, ako sa to má volať a môžeme sa aj spustiť na videu. V tomto videu bude, že máme takého suseda, kde sa dobre skáče na jeho dome parkour. Ja som vám to aj nakreslil. Neviem vôbec kresliť. Takže tunak je môj dom. A tunak je ten, tunak je ten Ujko Karlov dom. Ešte hovorím Ujo Karol, to je taký typ človeka, on má takú chorobu v hlave, tuším, mama hovorila, že on nikdy nemal deti, no a preto neznáša deti a keď ich uvidí na svojej záhre, tak proste pomaly vybehne zo zigeru v ruke a killer clown. Počkaj. Kam je niekto je doma. Nie, to je len... Počkaj. Neviem, možno pokračovať do videjka. No a preto som sa rozhodol túto sériu. Fakt. Dobre. Takže som vám hovoril. A to miesto, kde sme skákali parkour s Jakubkom, Jakubka už poznáte z Butterflip Challenge, tunak. Tam má takú plošinku a taký veľký komín a dá sa vyjsť na takú strechu a tam sa dobre skáču salta, no učia. A tam sa dobre skáče, fajn, fakt sa tam epicky skáče. No a vtedy sa raz stala tá vec, skákali sme tam, bolo nejak 6 hodín. On má tuto, čiže vám to tam ešte dokreslím. Tuto má takú cestičku. A tam má unikom východ, ja neviem prečo, ale má tam navrh napísané, že unikom. Čo to búcha? Neviem, asi pes. Dobre, tak môžem sa vrátiť ku videjku. Furt tu niečo do piče búcha. Skára mi dochlo ruky, nemôžem hlavne vyvatiť, dobre. No, a tunak. Čau, tato. Čo? Až 2? Ježiš. Ja neviem. Dobre. Nie. Čo je? Dobre. Fajn, tak čau. Fú, dobre, už máme pokračovať v videu. To bol môj tatino. Fajn, no tak on bol taký zákerný vtedy. On nás, tu na rohu nás počul, ako tam skáčeme, tu na vzadu. No a on tuto za rohom nás tam špehoval a Jakubko, on išiel len tak sa pozrieť a iba tak on tam proste stál
No vtedy on až vyštartoval a on má 70 rokov, ako mal kondičku, proste on vieš, aké šprinty dával. Kámo, to si nechcel zahľadiť, ani policajti by tak to je horšie, keď tá policajti naháňajú. No a keby nás chytil, tak máme taký prúser. Ale mali sme už výhovorku, keby nás udal na starostu, mali sme už výhovorku. Ne, vždycky, keď hráme futbal, tak tam vždycky zakopneme loptu a povedme a taká výhovorka, keby sa nás pýtal starosta, nadával nám, že my sme hľadali len loptu. Bam. No, tak toto on vždycky tak robil a vtedy nás začal naháňať. No a proste utekali sme, šprintovali sme, Jakubko s Oliverkom proste preskakovali ploty, proste parkour, Assassin's Creed, Deadpool, proste bang, ja som vyletel hore kríkom, on normálne za mnou utekal proste a on po mne skočil a on urobil takto, po mne skočil, on sa netrafil, lebo som bol moc rýchle a takto jebol na křík, rozdrbal si okuliare. A proste cez pol ulice za nami utekal a my sme sa schovali hore do lesa. Tu na hore je taký les, tu na hore, ja to aj nakreslím. Tu na hore je taký les a tam sme sa skryli. To najhorší zážitok zo života, proste nechci to. A toto by som pre túto videjko ukončil, daj tých 10 lajkov, aspoň 10 a 3 dislajky. Píšte mi do komentárov, ako sa to budovať, ja sa budem snažiť to vymysleť a majte sa pekne a čau.